Niye? Ja myslím, dobré. Jestli to tam rozkopať. Co je kokot? On že teba zobere. Kto to je? Nechcem. Kto tam stojí? Je to není killer, to je utekač. Je to Bubu. A čo tu robíte? Tak proti, odpojím sa, nebudem hrať proti tuto. Čo má normálne iďak. Fuj. Lesný duch. Normálne útočná palba, útočný pokrik. Na plnú palbu útočný normálne pokrik na nás toto vyšlo. Tak išla na mňa. A hneď, už išiel na nás útok, priamo, už začal behať. Ty teraz tu chceš jesť? Počkaj, ona ma vidí už aj keď sa, už aj keď, ona je na Artyho a... Dobre, tak povedz, ja len čoknem gen. No, však idem tam, jo. No maj, ale zúkni. Ešte ne. Nie, krokom musím. Zobrala ho. Ale počúvaj ma, ja som klikol, stoplo sa to a ona ma aj tak zobrala, keď som vlastne ho nechytal. Aha, dobre. No, zahrali sme. Ježiš, ty piča vjebána mokrá, či modrá. To tak aj vyzerá Irlo, preto ju hraje. Čo ťa svrbí v tom nose, zaujímalo by ma? Ťa si ko... Ja nešňupem kokain, ty p***baný. Nemám na to ani peniaze. Ja mám proste tík. Keď sleduješ MMA a poznáš Tomáša DAK, tak on aj keď boxuje, tak si škrabe do nosa. Stále, keď dá úder, alebo tak. Tak to ich chcem mám ja, ale ja si poškrabem nos. Monakori okorní surty. Irako! 8. Tie dve potrebujem nájsť. On má trolia. Tu je. Juuuuj! To bude basement, vypadniť zedo. Otože nemaj v muchu. Skúsiš mi dať paterku, zabudni. To bude... Tu není basement? Není. Kde ho zabil? Miak, are you stupid? That's fucking you shift! Som ja, ty idiot. Hej, tu čo? Jaj? A druhom rade, prečo by som mal shiftovať, keď na noho čakám, kým pušne CT? Čo tebe chudák tvoj, jak vynadal? A ešte jak povedal, že jaj, to bol ešte čo? Však, ale my tam volkujeme z rádami ako koti a on tam prechádza, tak čo mám povedať? Dobre. Basement time. Chyba, proste, bohužiaľ. Bohužiaľ. Prečo haha? Zdvíhaj sa! Však zdvíham. Ja už mám na 100% recover. Čakám. Čo robíš? Piču, teraz niečo vypráva. Čo ti jebe? Drž piču. Ne, je na piču. On ma ojebal jak žebráka. Bait, just bait for him, don't shoot. To sa nebojme o tento, to mám piči. Čo jebe? To si bol ty rado, ty kokot. To som bol ja, kokot, no. Bohužiaľ. Čo ti jebe? Tam šipanem tvoju bejčko, hej. Idem si užiť trošku so sliepkou. On ma uklika s Glockom, Marian zjebany. Rišo 78, nehehe. Myslíš, že to bude oný Bomberman zo streamu? A to je spavne bol jeden. Aký on je? Ako nebudem sa rozšľovať, lebo vyhrávame. Kamarátko, mieril som mu na telo, strelil som a aj tak som ma zabil. Mŕtvý, aj. Je tu! Mid one.
Počkaj. Je to film s tým hrdinom. OK, mám herečku. To keď nebudete vedieť. Čo tebe je to, jak si ju prefireol? Podľa čoho si to prefireol ako? Podľa toho, jak som vyťahoval duálky? Okay. Сука, не трогай, блядь. Да, блядь, да, конечно, он меня убил. Тихо, русско, блядь! Будем там просто расправлять русское радио до уха. Чао, ты шиаленый мих. Мих. Хапешь, не? Акоже медмонг. Не. Позри са. Хнед придешь, я тебе на пичу. Чекай. Ага. Easy. Žiadna teplota. Aha. Šišiat do piči. Zmenši si hlavu.